ktorú sa nakazia borci. A vymrecelá detina, vymrecelá detina. Aj detiska. Ha! Nice. Mladý poje na oltár, no. Ešte jedna rana. Tento mal v sebe teda požehnanie. Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho dielu z Black and White, to nám už náš tiger tancuje. Chce sa hrať, takže... Cíti sa naozaj dobre. Robí rôzne piruety. Dáme mu iný líš, tento mu dáme líš. A priviažeme ho o toto. Ideme niečo naučiť borca. Potrebujú žrádlo borci, potrebujú aj spánok. Ak tu máte, najedzte sa. Potrebujem si vyrobiť artefakt z nejakého predmetu. Môžem ten predmet dať do tejto dediny. Môžem ho hodiť a urobiť z neho artefakt, ktorý budú uctievať. Alebo to môže byť napríklad tento kameň alebo strom. Môže to byť nejaký kus plotu. Môžem zobrať tento kus plotu a dať ho do dediny, nech ho uctievajú. A čím ho budú dlhšie uctievať, tým bude mať väčšiu silu. A ten artefakt neskôr môžem premiesniť vlastne do tejto dediny, ktorú si vďaka tomu získam. Tak to bude moja úloha. Toto video bude také rozkuskované, chcem trošku viacej strihať v tomto videu. Aby som ukázal aj ďalší tretí ostrov, takže sa pokúsim zostrihať nejaké zaujímavé časti z tohto videa. Napríklad, keď obsadím toto prvé mesto, potom obsadím toto ďalšie mesto, takže nejaké 4 mesta nám tu treba obsadiť, aby sme zlikvidovali nepriateľského boha. V tejto mape chcem získať novú kreatúru, bude to zebra. Tá sa bude nachádzať v jednom vedľajšom queste. Neskôr ten quest musím nájsť. To sú také, vlastne taký kruh muchotrávok. Môžete vidieť, že keď tu vlastne prechádzame cez jeho územie, tak pomaličky si naberáme vieru vo svoj prospech. Teraz idem urobiť artefakt, za ktorý sa budú moji borci modliť. Tak. Onedlho uvidíte, že sa tu zídu obyvateľia a za chvíľu začnú pri ňom tancovať. Ja to dám len na nejakých, povedzme, 40%. Mám 34. Nech si idú borci oddychnúť. Už tu aj tak všetko zožrali, takže im tu musím dať nové jedlo. Tak, tu mi prídu ďalší, takže budem mať vieru. Bude mi narastať viera v ďalších kúzlach. Takže to sa hodí, tieto kúzla Fireball, liečenie a teleport. Teleportom. Nie, neber to, ty blb. On si myslí, že to je jeho. Že to je jeho hračka, jeho balónik, takže si ho išiel zobrať späť. No. On je taký trošku dubší, preto chcem iné zvieratko. Preto chcem zebru a na piatom ostrove si môžeme získať pomocou questu korytnačku, ktorý má tento náš spojenec. Každý človek vlastne žije v reálnom čase nejaké 4 hodiny. Každé 3 minúty zostarne každý človek o 1 rok.
Neviem, či to tu vidieť, je tu Age 30-35, tento má 18 rokov. To som nechcel, teda. A môžete vidieť ešte ďalšie dve štatistiky. To druhé elko, to je myslím, že výdrž, a to tretie je únava. Takže môžeme 3 minúty počkať a tomuto borcovi naskočí 36. rok. Priemerne zvyknú vydržať tak do 75-ky, do 80-ky, potom vám zomrú. A keď zomrú, tak by sa ich telo malo premiesniť na cintorín. Ak ho máte, ak ho nemáte, tak jednoducho zomrú. Myslím, že toto je cintorín, nie je to cintorín. Hej, toto je cintorín, takže keď zomrú vám obyvateľia, tak sa premiestnia automaticky na ten cintorín. A je zaujímavé, že ich mŕtvolu môžete obetovať. A tu nám už tancujú, už nám tu vyrábajú vieru. Takže máme aj Fireball. Tuto si môžem dať menej borcov. Môžete počuť, že Egypťania majú úplne iný tanec, než aj hudbu teda, než naši obyvateľia. Takže sa tu stretli dve kultúry. Netreba ich zase rozmaznávať s tým jedlom, pretože obyvateľia vám zlenivejú, keď sa o nich príliš staráte, keď im plníte stále vlastne jedlo aj všetky základné potraviny, keď im dávate. Za chvíľu prestanú pracovať. Tak skúsim môjho tupca naučiť nejaké kúzla. Tak, pozeraj sa na to. O, 8%. Kravička sa učí oveľa rýchlejšie. Aj opica. To je blbé, že som si vybral tigra, ktorý je z nich najtupší, aj keď je najsilnejší. Na chvíľu to kúzlo budeš skúšať. Môžem mu ešte raz robiť. Teraz keď sa na našu ruku pozerá, tak sa chce niečo naučiť. A už má 14%, za chvíľu bude vedieť vyčarovať jedlo dedinčanom a pomáhať im tak. Ešte to veľakrát budeme musieť robiť. Skúsim urobiť drevo. Kúzlo dreva. Alebo môžem najskôr dážď mu predviesť. Poď sa učiť, chlapče, poď sa učiť. Ten ide oveľa rýchlejšie, už má 16%. Za chvíľu budem môcť vyčarovať dážď a zvlhčiť vlastne polia našim obyvateľom. Keď máte toto lano, tak sa veľmi rýchlo učí borec. Môžete ho mať samozrejme sami na voditku alebo takto priputaného. A on sa bude zatiaľ starať o chod väznice. Ak je na to naučený, samozrejme. Musíte ho vychovávať, ako vychovávate napríklad psa, keď mu dáte pokyny alebo iné veci robiť. Tak už má 31%. Ešte párkrát a už to bude vedieť vyčarovať toto kúzlo. Toto je najjednoduchšie kúzlo. A každá kreatúra sa ho naučí najrychlejšie. Horšie je to už potom s tými útočnými kúzlami, napríklad s Fireballom, alebo s týmto vytvorením lesa, či so štítom. Toto vlastne nie je Fireball, to je Heal. To je Fireball a máme tu vlastne dva Firebally. To je zvláštne. Tak. Na dovršenie tohto, alebo na získanie tohto územia, tejto dediny, potrebujeme 442 viery. Takže no toto molo som úplne prehliadol. To pekné. Skúsim im ísť vyčarovať heal.
A už máme hneď 105 viery. To je veľmi silné kúzlo, ešte 336 a získame toto územie. Takže to nebude až také ťažké. Ale na druhú stranu nemôžeme stále používať to isté kúzlo, pretože jedinčania budú nebudú až takí očarení z neho. Lightning. Idem pokračovať v učení nášho borca. Toto kúzlo, len musí prísť trošku bližšie. Vodné kúzlo samozrejme. Neskôr naučím urobiť jedlo a aj drevo. A 50% vlastne má kvôli tomu, že sa učí, ako sa používal vlastne tento náš sklad. A keď sa ho naučí používať, že na čo vlastne slúži, tak tam začne nosiť napríklad drevo alebo jedlo. Začne ho zasobovať. Viem tam hodiť cez dedinu Fireball, uvidíme, že koľkých si získam dedinčanov. You dare to trespass in my realm? Ha, moc teda som ich nezískal. A mám 50 vlastne, dobre. Vidíte, že aj týmto veľmi ľahko získavam vieru. Že hačem kameň. Teraz som získal jednoduchým pohádzovaním kameňa len nejaké 50 viery. Sakra, dúfam, že nezničím ten oný. Á, dobre. Trafil som ho. Skúsim mu dať kameň, že čo urobí. Ak ho teda zdvihne, ale asi ho nezdvihne. Musím ho trošku zmenšiť. Máš. No, čo s ním urobíš? Uvidíme, že čo s ním urobí, že či ho niekam hodí, či niečo zničí, alebo ho len tak odloží. Nie! Nie, nie! Zničil si nám sklad, sakra. Teraz ho budú musieť opraviť borci. Nevadí. Tak. Idem trošku zapôsobiť aj na týchto obyvateľov. Stay away. No one crosses Lethe's ground. Už potrebujem len vyše 100, takže im tam dám ešte nejaké drevo. Tak, mám 68. Teraz ich ešte oliečím. Vyliečím. Miracle heal. Takže ešte nejakých 17 a získam túto dedinku. Takže to hodím, prehodím strom cez tú dedinu a hneď získam nejakých obyvateľov. We rained hell down on him. Hahaha, nice. This ground is mine. Do not go near. Very well done. Tak, naše územie sa pekne rozrástlo. Ešte vidieť tieto hranice, kam až siaha. Takže môžeme ísť hneď obsadiť túto dedinu. Tu potrebujeme 750 veriacich. Je tu aj jeho pes, s ktorým môžeme vlastne urobiť súboj. Ešte predtým ho posilním. Thank goodness it's you. You're the only one who can help me. My temple here keeps getting flooded during heavy rain. The building consists of separate rings which you place over these columns. Please, I beg you, move the sections up the beach to rebuild it on the furthest column where it'll be safe. But the temple has to be moved correctly. The architect left an explanation on this signpost.
Tak v tomto vedľajšom queste máme presunúť jeho dom ďalej od rieky, aby nebol zaplavený jednoduchým takýmto presunovaním veci. Tak. A už to bude, už to pôjde. Výborné. Ľahký questík. Thank you, Holy One. No more flooding for me. Holy One. In return for this, I will activate the temple's beneficial properties. Any living being who comes to the temple will be healed. Tak dostali sme healovací kúzlo, alebo taký healovací chrám, každý kto tu príde, tak bude healnutý. Takže to je dobré, to je výborné. What's got into him? We've been poisoned. We can't work, we can't pray, and we can't worship you. Please help us. We should stop this plague from spreading. Let's find the source of this sickness and heal the ill. Že máme zastaviť šírenie moru tým, že ich vyliečíme borcov. You healed one. That's good. Asi jedlo je celé. Potentokované, neviem či sa dá vyliečiť. Jedlo. That food looks rancid. Asi ho budeme musieť úplne sa zbaviť celého jedla. We need food. The village store is nearly out of food. The poison source is the village store. We can heal them now. You're healing more now, leader. Excellent. Lovely. The poison source is gone, and the people you heal will survive. And those survivors can get a little worship done. Aspoň vy môžete vidieť, ako sa obetuje, ako obetujeme kostru. Nedá nám to žiadne temné, dá sa povedať, žiadne temné body. Skúsim obetovať kravu. Ale malo by to ísť. A iba 700 viery, čiže nič moc. To je otravené jedlo, to asi vyhodím už do vody. Sa to neoplatí skladovať, pretože si ho môžu kedykoľvek zobrať naspäť. To by bolo zle.
Skúsim ho dať nepriateľom. To je tiež jedna možnosť, ako vyhrať proti ním. Toto vlastne nepriateľského. To nepriateľské dediny. This ground is mine. Do not go near. Za chvíľu sa nakazia borci. A vymre celá detina, vymre celá detina. Aj detiska. My children have gone swimming and they have not returned. I worry for their safety and I'm too tired to find them. No to viem, kde je. Musíme jedna z detiska. To je tuto dole hneď. We're having too much fun. We're not going anywhere. Takže tu musím priniesť moju kreatúru. To bude trvať dlhšie trošku. Tak, pekne tam, kde tie detiska zaniesť, na breh. Tak, výborne. Čo to fo? Ešte toto detisko, neposlušné. Nemáš za čo. Tak dala mi kúzlo, asi síly, alebo čo to je? Zač? Ha! Môžeme zväčšiť našu kreatúru. Tak, ideme na to. Ha! Nice. Tak to je kúzlo búrky. To sa hodí, keď chcete zavlažiť nejaký väčší priestor. Môžem ho vyčarovať nad celou touto dedinou. Je to jedno z tých silnejších kúziel, môžete vidieť. Krásne efekty. Praise be to you, godliness! We're going to make it! Although we've suffered, our faith has endured. Výborne, získali sme nové kúzlo. Lightning bolt, a nifty item I feel. Naša kreatúra sa potrebuje vytentokovať. Tak nech ide sem. Musíme ju naučiť chodiť na záchod mimo dediny. Tento mal v sebe teda požehnanie. Ha, si robíš srandu. Tak ideme na ďalší questík. Greetings, almighty presence. As a gesture of gratitude from our people, we have a gift for you. We are a spiritual tribe with ancient customs. If you place anything on this altar, its life force is added to our stored prayer power. As a gesture of my belief, I offer my firstborn son to the altar. Chudák krpec. Ideme ho obetovať, poď za vlast. Now that's what I call a gesture of belief. But human sacrifice is wrong. Why not sacrifice something else? Mladý poje na oltár, no. That's a powerful sacrifice. A whole heap of prayer power has been stored from it. Excellent. I knew sacrificing my lad would provide a huge power boost. Díky, chlapče, díky. Keďže chceme byť zlí, tak budeme zlí. Aj keď nie až taký zlý, samozrejme. Kam ideš, chlapče? Tu si po sebe neupratal.
žerie stromčeky. Pozrieme sa na túto dedinu, do ktorej sme dali nakazené jedlo. Vidíme, že môžete vidieť, že veľa týchto obyvateľov je nakazených a už pomaly umierajú. Môžeme im tu ešte podpaliť nejaké baráky. Tak si tiež získame nejakú vieru. Napríklad aj tak, že im spalíme jedlo. Ak borci to už štituje, ale neskoro. Stones hold the spirits of the ancients. Each has its own voice. It is said that when a correct tune is played, special powers are unleashed. When the stones are tapped, the spirit sings. Few people know the melodies. You may meet them or discover the melodies for yourself. Takže musíme počúvať ľudí a zistiť ich melódie. To zase zomrel. No, už sme počuli jednu melódiu. Môžeme ju skúsiť vybrnkať, možno dostaneme nejaké kúzlo. Miracle food. Dali sme to. WTF, nejaké nárobky. Aha, borec nám ho ničí, musím ho rýchlo ohýlovať. Poď preč, chlapče, oni sú agresívni na nás. Musíme sa vzdialiť. Nie je to tu pre nás bezpečné, pôjdeme sem. Miracle Hero. Aha. U nás zmrazil borec. A idú spolu bojovať. Fireball. Vám, že to môj borec vyhrá, aj keď je menší. No to teda neviem, asi to nevyhrá.
Poď chlapče, si na tom dobre, veľmi dobre. Zatiaľ. Nechcem ťa ale príliš chváliť. Teraz prehrávame. Ajajaj. Podaň ho. Boj sa. O, pekný pravý hak, či ľavý hak. O, pekný pravý hak. Ajajajajajaj. Ešte jedna rana. Nice. Dali sme ho. Výborne. Si borec. Musím ho pochváliť. A borec si tam dal štít. A teraz tam je tá blesky. Ale to je ten štít, tie blesky neprídu. Náš borec sa nasral. A zasa chce byť borec. On chce poškodiť, aby to mal potom jednoduchšie. To som chcel ja urobiť, ale keď zmizne tento štít, tak to urobím teraz napríklad. Nice. Až máme ďalšiu dedinu. Lethys, my ally, you have failed me. My nemesis arrived to take control. Let them threaten my destiny. I will be the only god. Khazar, you have defied me for the last time. Nemesis, no! Khazar, I know your creature hides a part of the creed inside him. I do not need it. I already have the power that three combined creeds bring. And I will use it to destroy you. Želvička nám tiež zomrie. Už nemám pána. Chudák želva. Korytnačka. I fear it does. Tak myslím, že proti tomuto borcovi budeme bojovať na ďalšom ostrove. Zase. Can't believe it! Khazar wiped out like a bug! I understand what the power of three creeds must be combined. But Nemesis said he has three creeds! Yes, but he's after the others to stop us getting them. We've got to get them then! Absolutely. Tak. I am Lethys. Leave my territory.
No tu je tých obyvateľov málo, pretože som všetky vykynožil. S tým otraveným jedlom. Tu ich je oveľa viacej, takže sa tá viera, získava oveľa jednoduchšie a rýchlejšie. Aj tak stále potrebujem nájsť ten quest. Na tú zebru, ja chcem zebru. Zebru by sme mali získať asi v tejto väznici, v tejto dedine. Keď ju získame a sa nám tu objaví quest, ktorý musíme vyriešiť. Dosť zložitá hádanka teda. Takže potrebujeme 186 veriacich, aby sme mohli získať quest, ktorý vyriešime. Takže ideme na to. Mohol som ho získať už predtým, teraz to bude oveľa ťažšie. Až máme hneď 128 viery. Potrebujem ešte 58, takže to bude naozaj rýchlo. Rýchlovečka, pretože oni nemajú boha, ich boh zomrel. Takže to by nemal byť problém. Ešte 7 viery, môžem nejaký kameň prehodiť. This is what I like to see. Tak, onedlho. By tu mal byť questík. By sa tu mal objaviť questík. Tu sme získali silu z tejto dediny. Offspring, to je asi potomstvo. Takže poďte sa vydávať, ženiť. Disciple breeder. Potrebuje viacej potomkov, pretože ich tu je koľko? Ich tu je strašne málo. Ich tu je len 12. Takže by som im tu dal aj domčeky, aby tu mali kde bývať. Trošku sa idem o nich postarať. A už tu máme diecko. Koľko má rokov? 1 rok. To má 51. Ešte môže stále rodiť. Odtiaľ si trošku jedla zoberiem. Získali sme ďalších veriacich. You are truly a powerful god, but you failed to defeat me. Let's see how powerful you are without your creature. Look, he's heading for the vortex. He's mesmerized. The creature, get him on a leash quickly. Ja by som ho rád priviazal, ale nejde to, bohužiaľ. No, he's gone through, and so is Lethys. Lethys has taken our creature. What are we going to do? We're going to get him back. Let's go through. Yes, no, let's think about this. It could be a trap. No, there ain't time to think. The vortex is closing. But we don't know what's on the other side. Our creature's on the other side. That's all we need to know. Let's go! Tak, ešte to nepríjmem. Zdá sa, že to počká, kľudne. Je tam quest, takže ten vortex. All we gotta do is destroy his temple to eradicate all belief in Lethys. No, vortex mi ušiel, nevadí. Tak musíme ho zlikvidovať. Že by toto bol ten quest, ktorý potrebujeme. I have an ancient riddle for you. Solve it and great power will be yours. Place in the ring something which howls at night. Something hot. Something unique to your creature.
then all must be protected. You need to place all the ingredients in the Ring of Life at the same time. Knock on my house, and I'll remind you of the clues. Tak, to je trošku zložitejší kvestík. Dostajme zebru, samozrejme. Musíme do tohto kruhu dať niekoľko vecí. Prvá vec bude vlk. Musíme nájsť vlka niekde. To bude trošku ťažšie. Vlk bude v divočine. A je veľmi malý. Bude ťažké ho nájsť. Toto, že by bol vlk? Nie, to je krava. To je krava, krava. To je koň, z kone. Vlkov ťažko nájdem, no. To je ovca. To je vlk, vlčík. Poď sem. Potrebujem ho killnúť, aby mi neušiel z toho kruhu. Je to vlk, alebo je to nejaká mačka? Mačkovita šelma. Neviem to identifikovať. Každopádne. Tu musím zasadiť strom. Musím tu dať vlka. Tak teraz potrebujem... potrebujem... jedno hovno moje príšery. Doslova. A strom potrebujem podpaliť teraz. Teraz to potrebujeme ochrániť. Nie, teraz to potrebujeme ochrániť so štítom. Physical shield. Ale stratil sa nám ten vlk, takže to asi nebude platiť. Toto je vlk. Toto je vlk. Výborne. Dám mu tak trošku ďalej. Dúfam, že mi neutečie. Á, utečie mi. Utečie mi. Musím ho trošku pováľať, aby bol unavený. Tak, teraz potrebujem rýchlo fireball. Teraz potrebujem rýchlo štít. Physical shield. Aby to tam byť všetko. Myslím, že kašlem na tento quest. Nenašiel som žiadnych ďalších vlkov. Na túto kravu, môžem to s kravou vyskúšať, ale uvidíme. Posledný krát to vyskúšam. Keď sa mi to nepodarí, tak už na to kašlem. Physical shield. Chýba tam ten vlk, ale aj s tým vlkom som to skúšal a nešlo to. Takže je to asi zabugované, ale myslím, že keď tento quest splníte, tak si môžete vybrať zebru za vaše zviera. Bohužiaľ, nejde to splniť. Už na neho veria len... len dvaja veriaci. Fireball.
Tak mu idem zničiť tento chrám klasickým spôsobom. Tak, ešte mu tam dám nejaké blesky plesky. A už budem mať po chráme za chvíľu. Borec. Ha! Again. I see. Lethys temple was hiding a vortex. Let's go through. Okay, starting out to get our creature. Yeah. We've no choice. Tak, môžem si tam niečo nahádzať. Napríklad jedlo si tam nahádzam. Drevo si tam môžem nahádzať. Ale asi idem hneď do tretej, na tretí ostrov sa presunieme. Tam to bude trošku možno viacej zaujímavejšie, možno menej. Každopádne už tam nebudú tutoriálové obrazovky. Už to nebude tutoriál. Well, that wasn't a trap, but we better find that creature here. He's got to be around here somewhere. What was that? It sounded like a creature. Look, he's trapped. He must be in agony. Let this creature is torturing him. Why does he get a favor? It looks like those statues are holding him in place. But where are they drawing their energy from? Only the prayers of many villages could be that strong. Takže zase musíme získať na našu stranu veriacich, aby sme zachránili našu príšeru. Takže teraz budeme bez nej bojovať, bez našej príšery. Musíme tu si tu chrám zase svoj postaviť. I think we need to get this village built. Yeah, we gotta be strong for when we get our creature back. This place will give us a foundation to fight from. To sú iba deti a potrebujem nejakých pracantov. Aj keď títo už začínajú pracovať. Ja potrebujem, nech pracujú na našom chráme. Disciple builder. Tak. Naše územie zatiaľ nie je, aj keď vidíte, že toto je oveľa menší ostrov než ten druhý. Je tu aj oveľa menej dedín, ktoré môžeme obsadiť. Tuto budeme prvú obsadzovať, potom je tu. Tu je nejaký chrám, tu určite budú zaujímavé questy hore. Po tejto dedine získame ďalšiu dedinu. Po nej už túto jeho hlavnú. Budem musieť oslobodiť našu kreatúru. Takže to všetko v ďalšej časti. Pre túto časť je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a pri ďalšej časti sa hádam vidíme. Opäť.